Prison Break patrí medzi najlepšie seriály všetkých čas, ale isto si nevedel, že veľa vecí má o dosť hlbší význam, ako sa na prvý pohľad zdá. Preto si dneska natočíme 10 faktov o seriáli Prison Break, takže až sa ti video bude ľúbiť, určite lajkuj, odoberaj, zdieľaj a hlavne sleduj môj Instagram, ktorý máš dole v popise. No a ja nebudem zdržiavať a poďme na tie fakty. Ako prvý fakt máme tu tetovanie, ktoré mal Michael Scofield na svojom tele. Tetovania, ktoré mal Scofield v seriáli na svojom tele, neboli len tak zo srandy načarbané produkciou, aby to nejak vyzeralo, ale skutočne to bol pôdorys, vlastne celý plán tej väznice, čo som ani ja vôbec nevedel a bol som prekvapený. Takže áno, tie tetovania neboli vôbec načmarané a bol to reálny pôdorys tej väznice, v ktorej to natáčali. V tých tetovaniach boli zakodované taktiež aj unikové východy, no a mená strážcov, takže celkom zaujímavé, pretože toto som ja sám nevedel a bol som prekvapený, ale áno, nebolo to načarbané a bol to reálny pôdorys a plán väznice, v ktorej sa natáčalo. Ako ďalší fakt, určite ste si všimli, že Michael Scofield v celom tom seriáli pôsobí ako nejaký veľký génius. No a není to náhoda, pretože Wentworth Miller, herec, ktorý hral Michaela Scofielda v Prison Breaku, je aj v skutočnosti naozaj tak inteligentný, ako hral v seriáli, pretože má naozaj vysoké IQ, čo som sa dočítal nejak okolo 130 IQ, čož nebudeme si klamať, není zle. Takže aj v osobnom živote je Michael Scofield naozaj šikovný a múdry, ako bol aj v tom seriáli. Sice nehovorím, že teraz ujde z väzenia, ak aj v seriáli, hej, bol to seriál, ukloníme sa. Ale určite aj v osobnom živote múdry a má nejak okolo 130 IQ, čo som sa dočítal, takže táto rola mu celkom sadla a v Prison Breaku vlastne hral tú rolu, ako keby bol doma, pretože aj v osobnom živote je taktiež múdry. Väznica Fox River sa natáčala v existujúcej opustenej väznici, ktorá už teraz roky nefunguje, s názvom Joliet Prison, takže nebolo to nejaký vymyslený areál postavaný produkciou, ale reálne tá väznica existovala, len akurát, že bola opustená a mala iný názov, no a nachádza sa v Illinois. Či jak sa to hovorí? A viete, čo myslím? Illinois. You know. Taktiež herci priznali, že keď tam natáčali, tak tá atmosféra bola naozaj drsná a mali pocit, ako keby tam boli reálne väzni. Prison Break mala byť malá, uzavretá miniséria, no ale vybuchlo to takým spôsobom, že tvorci boli prinútení v tom pokračovať, no a nakoniec sa to vyvinulo až na 5 sérií, no ale mala to byť malá miniséria. Jedna z najobľúbenejších postav, buď ho ľudia nenávidia, alebo ho majú najviac radi, bol Theodore Bagwell T-Bag. Postava T-Baga mala už totižto skoro na začiatku hneď v prvých častiach umrieť. Herecký výkon Roberta Dnipra bol ale tak dobrý a silný, že nakoniec ho ponechali až do konca seriálu a spravili z neho jednu z najlepších a najviac kontroverzných osôb, no a vlastne doteraz je spoločnosťou veľmi uznávaný, ako to dobre zahral, hej, akože bol dobrý, nebudeme si klamať. Ďalší z faktov je, že veľa scén vzniklo improvizáciou. Niektoré dialógy vznikli počas natáčania a vďaka improvizácii scény pôsobili lepšie, reálnejšie a drsnejšie, takže bola tam aj nejaká improvizácia zo strany hercov. Teraz sa opäť vrátime k tým tetovaniam Michaela Scofielda. To tetovanie samozrejme nebolo reálne a nemá ho doteraz herec na sebe, bolo lepené, no a toto lepenie tohto tetovania každý jeden pracovný natáčací deň trvalo 4 až 5 hodín. Prison Break bol tak svetový a špičkový, že odštartoval aj ďalšie seriály, kde sa riešilo väzenie, zvraty, napätie a toto všetko, pretože bol tak špičkový a mal také dosahy a celosvetovo riešený, že nakoniec aj produkcie ostatných seriálov sa rozhodli ísť týmto smerom. Meno Michael Scofield nebolo vybrané náhodne. Má totiž symbolovať človeka, ktorý rozumie architektúre, detailom a plánovaniu. No a samozrejme to dokonale sedelo k jeho postave, takže nemáme sa o čom baviť. A ako posledný fakt tu máme, že Prison Break mal mať iba 4 série, no ale nakoniec má 5. A je to preto, že opäť fanúšici zauradovali, pretože ako všetci vieme, seriál bol výnimočný, špičkový a jeden z najlepších, až nie najlepší v tej dobe, podľa mňa aj iné, že doteraz. Mne osobne sa ten koniec páčil, aj keď je tam veľa kontroverzií, že malo to končiť 4. sériou a tým koncom, ktorý bol v 4. sérii. Ostatní si zastávajú ten koniec v 5. sérii, že to bolo lepšie a šťastnejšie, no a vlastne koniec Prison Breaku je na dve časti, že ľudia ho buď nenávidia, alebo majú radi, že proste buď to tak malo byť, alebo nemalo. Niekto je za 4. sériu, niekto za 5., že tak mal skončiť, alebo tak mal skončiť seriál. Ja osobne si myslím, že 5. séria bola dobrá a je lepšie, že to skončilo 5. sériou. Nebudem spoilovať prečo, pretože si to môžete pozrieť, určite možno vás to prinúti toto video, že si pôjdete pozrieť tento seriál, pretože určite je jeden z najlepších na svete a podľa mňa ja som videl veľa seriálov, pre mňa je to najlepší seriál, čo som kedy videl. A nemám to takto iba ja, má to veľa ľudí,
no a doteraz je ešte stále svetoznámy a dosť sledovaný. Takže toto je 10 faktov Prison Breaku. Ak sa vám video ľúbilo, určite môžeme dať aj ďalšie fakty o tomto seriáli alebo o nejakom inom, ktoré napíšete do komentárov, to už je čisto na vás. Ak sa vám toto video ľúbilo, určite lajkuj, dobré a zdieľaj, follow môj Instagram, ktorý máš dole v popise. No a ja idem strihať video, takže čaute, majte sa a hrajte sa. Choďte si pozrieť Prison Break.